Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska sa opäť pozrieme, ako aj v minulom videu, do obchodov na pyrotechniku. Tentokrát sa pozrieme do Lidlu. Klasicky najprv si to ukážeme takto na online letáku a potom sa pôjdeme pozrieť do obchodu a ukážeme si, či sa niečo zmenilo výberom, čo tam majú a taktiež cenovo. A poďme teda na to. Ľudia, ešte takto vám chcem povedať, že pozrite si video určite do konca, pretože okrem toho, že vám ukážem pyrotechniku, vám k tomu aj niečo poviem, hej, čo odporúčam a tak ďalej. A ešte by som vás chcel poslednú vec poprosiť, aby ste sa prihlásili na odber môjho YouTube kanálu, pretože fakt ma tým veľmi podporíte. Blížim sa ku 1000 odberateľom a budem vám veľmi vďačný. No tak majú tu takto klasicky, hej, nejaké prskavky za euro, hej, 90 sekundové, je to proste klasicky, hej, na Vianoce, na Nový rok. Potom detskú sadu, to je mix detskej pyrotechniky. Je to také, hej, že nie je to úplne že najhoršia cena 2,50 za to, čo tam je, ani najlepšia, hej. Potom tu je lovec duchov za 13 eur, hej, to už je väčší kompakt. Ďalej Apollo, to je trošku menšie, respektíve má to 20 ran, nie 25 ako lovec duchov. Ďalej Pyromix, tu je proste nejaký set rakiet, hej, nejaké menšie, väčšie rakety. Mesiarky, tam sú nejaké etny fontánky, či čo, hej. Proste taký mix, hej. Za 20 eur, no neviem veľmi. Ďalej klasické Gimanky, potom tu máme ešte Harmoniu. Za 25 eur 64 rán, skoro minútu trvá efekt. To je podľa mňa taký jeden z najlepších kompaktov, čo tu majú. Ale to fakt, že za tých 25 eur to je v pohode efekt. Potom tu už sú také väčšie kompakty, kilovka za 40 eur, to už je 100 rán. Aj do väčšej výšky to ide ako tie menšie kompakty. To už neviem, či sa tak oplatí za tú cenu, lebo do tých väčších kompaktov sa nejako nevyznám. Potom tu je Dona Bombina, to už je ešte väčší kompakt. To už trvá skoro 2 minúty, hej. Opäť to ide do väčšej výšky, nie 30 metrov, ale 35. A je to už 200 rán. Existuje ešte aj Don Bomber, ale toho tu nevidím, takže toho budú mať potom neskôr typujem, lebo mali by mať niečo ešte potom dostať, hádam, pred Silvestrom, lebo toto tu je iba do 17.12. Takže tak potom tu je Bomba ako prasa za 20 eur. Tento kompakt bol kedysi dobrý, ale teraz už má efekty také poslabšie sa mi zdá a taktiež zdražil. Takže už sa podľa mňa nejako extra nevyplatí teraz. Ďalej čo tu majú Boombac, to je proste klasika. Ten sa tiež podľa mňa celkom v pohode vyplatí. Lebo ako za 7 eur a je to 16 rán 25 mm priemer tuším. Čo na internete pomaly zoženíte za takú cenu 20 mm kompakty 16 rán, to je nejako v pohode, to patrí k tým veciam z Lidlu, čo sa viac oplatia si myslím. Potom tu je El Niño, to je niečo také ako Dona Bombina, akurát že to má o 48 rán viac, ale zase ide tu do menšej výšky, možno to bude aj menšie priemery, neviem. No a potom ako posledné, čo tu vidím, tryskový zapaľovač proste, aj s plniacím plynom za 4 eurá. Tento si myslím, že sa oplatí, lebo fakt, že za tú cenu funguje dobre, ja ho mám a mám taktiež aj veľa iných dobrých zapaľovačov a viem to s nimi porovnať, že fakt, že je dobrý, odpaľujem s ním dosť často, nepokazil sa mi a za 4 € funguje veľmi dobre, si myslím, takže ak ho nemáte náhodou ešte a odpaľujete pyrotechniku, tak si ho určite kúpte. Kebyže mám tak povedať, čo vám odtiaľto odporúčam, tak asi fakt jedna vec zapaľovač a čo sa týka pyrotechniky asi Harmoniu a Boombac, hej. Tieto väčšie kompakty, to už neviem, to už vám neviem povedať, lebo ako som už hovoril, ja mám radšej tie menšie. Tá Harmonia sa fakt, že oplatí za tú cenu celkom si myslím a Boombac tiež. Takže tak, to by už bolo všetko. Poďme sa teda ešte, aby som nezabudol pozrieť, ako to vyzerá v obchode, síce to nie je nič nejaké zaujímavé, hej, proste tu vidíte všetko, čo tam je. Ale tak aj tak ukážeme si to už. A to už je všetko. A čaute.